sa. Ahoj. Dobrý deň, strýko. Martinka, ideš práve vhod. Môžem ti predviesť svoj nový vynález. Automatický strúhač mrkvy do tvaru zajačikov. Aha, a ako to funguje? Pozri sa. Sem hore vložíme mrkvu. A šup. Tento stroj nám ju vyformuje do tvaru zajaca. Geniálne však. Áno, a hlavne veľmi užitočné. Chcela som si ísť zajazdiť. Pridáš sa? Neviem. Len choď, dcérka. Z konského chrbta je svet najkrajší. Dobre. Odjak živa som túžil stať sa jockeyom. Ty vieš jazdiť na koni? Pravdaže. Takmer som sa stal profesionálom. Ale osud rozhodol inak. No, môžem sa k tomu vrátiť. O, nepomoc. Dobre, život je príliš krátky, treba si ho užívať. Dobre. Poď so mnou, aspoň si pozrieš tajne. Dobre, nech som čo najďalej od toho nadšeného jockeya a stroja na mrku. O, fuj, je tu špina a smrad. A toto je kto? Je veľký fešák. To je Vincent. Pracuje pre Emilkinho otca. Tak čo, sesternice? Prišli ste ma obdivovať? Nie tak celkom. Dobrý deň. Ako sa máte? Je nádherný. Ja ho nezbožňujem. Chodívate sem často? Je to môj pomocník. Robí, čo mu poviem. Ocko, čo ty tu robíš? Idem si zajazdiť na tomto pretekárskom koni. Volá sa... Milord. Je rýchly ako blesk. Ocko, je pre teba príliš malý. Áno, nuž, sedel som aj na väčších, ale potom som mal závrat. Na tomto koníkovi sa cítim veľmi sebaisto. Vážne? Som zvedavá, ako ti to pôjde. A ja. Myslím, že sa zasmejeme. Fíha, si v poriadku. Nič si si nezlomil. To hádam nie. Veď si spomínal, že si bol takmer profík. Áno, iba takmer. Nevedel som vysadnúť na koňa, tak som to ďaleko nedotiahol. Bohužiaľ. Urobil to na schvál. Môj ocko rád žartuje. Je zábavný. Ja letím. Len sa tu zosmiešňuješ. Prečo mi všade robí hanbu? Mám toho naozaj dosť. Martinka, neželám si, aby jazdil na koňoch. Stoj, počkaj, Vanessa. Mrzí ma to, ale ju to prejde. Martinka, môžeš ma naučiť jazdiť? Ja? Ale... No tak, prosím ťa. Chcem, aby bola Vanessa na mňa hrdá. Dobre, súhlasím. Ale potajme, inak sa bude na mňa... Skvelé! A keď to už budem vedieť, pripravíme jej prekvapenie. Tak, začneme od základov. Posaď sa sem. Vystri si chrbát. Áno. Stehna a zadok maj napäté. Dobre. Dívaj sa priamo pred Jasné. seba. Natiahni krk. Nie. Plecia tlač dozadu. Takto? Výborne. Takto by si nemal spadnúť. Teda, dúfajme. Áno, výborne. Áno, takto, skvele. Áno, pekne, rýchlejšie. Pevne pritlač kolená. Áno. Bež, Milord, pridaj. Poď, hej, pridaj. Áno, krásne. Výborne, strýko. Už čoskoro začneme trénovať aj skoky.
To ti teda ďakujem. Povedala som, že nechcem, aby jazdil a ty ho trénuješ? To je zrada. Ale nie. My sme ťa chceli prekvapiť. Vanessa, uvidíš, že to dokážem. A bude zo mňa ozajstný jazdec. Už mám toho všetkého pokrk. Chcem mať ocka, ktorý čistí mrkvu ako všetci ostatní a nejazdí na miniatúrnych poníkoch. Skrátka, ocka, ktorý je normálny. Len som ti chcel ukázať, ako mi to už ide. Je mi to ľúto. Asi to nebol najlepší nápad. A je to hotovo, koniec, do smetia. Dobrý deň, strýko. Ahoj, Martinka. Ty tu upratuješ? Presne tak. Všetko vyhadzujem. Rozhodol som sa, že sa vzdám svojich vynálezov. Je na čase, aby som dospel. Naozaj? Ale to je škoda. Vanessa je vo svojej izbe a od včera z nej nevyšla. Ahoj, Vanessa. Už sa na ňo nehnevaj. Tvoj ocko sa ti snaží vyhovieť. Chcela by si na ňo bola hrdá. Áno, je trochu výstredný, ale je veľmi milý, vtipný, srší nápadmi. On je svojský a preto je výnimočný. Ale to nie je dôvod, aby si ho tajne učila jazdiť. Čo? To hádam nie. Čo to robí? Poď, drahý milord. Musím vrátiť aj teba. Končím s pochabosťami, s vynálezmi, jazdením. Odteraz o mňa bude úplne normálny otecko. Haló, stoj! Stejko, kam ideš? Vráť sa! Ocko... Dobre, dohodnuté. Ocko, nerob to! Milorda si necháme. Zmenila som názor. Nie, to nie je dobrý nápad. Ale áno, ocko, ja ťa mám rada. Takého, aký si. Oh, naozaj, Zlatko? Zasa ste sa prišli pohrať s koníkmi? Nerob si posmech z môjho ocka. Presne tak. Už jazdí veľmi dobre. Ako skutočný šampión. No, keď myslíš... To ti neverím. Usporiadajme preteky, nech sa ukáže, kto je lepší. Počkajme s tým, nech sa neunáhlime. Tvoj ocko sa zlepšil, to je pravda. Ale na preteky to ešte nie je. Dobre, preteky v trojci. Ja, Ujo Ferdinand a aj ty, Martinka. Nenechám si újsť takúto príležitosť. Stretneme sa tu v sobotu o 10:00. Fíha, ja sa na to necítim. Dobre to dopadne, upokoj sa. My ťa budeme ďalej trénovať. Však, Martinka? Áno, urobíme z teba ozajstného šampióna, milý strýčko. Drž sa, miláčik. Do toho, Pepito. Poďme, Martinka. Pozor, je odštartované. Do toho, Skon, nedaj sa. Ukážem, že si najlepší. Pridaj, strýko. Poď. To je Martinka. Drž sa, Martinka. Do toho. Áno, výborne. Na mňa nemajú. Pridaj, milord, rýchlejšie. Poďme. Trošku im vylepšíme trať. Rýchlejšie, pripač kolena. Áno, takto. Tak poď. Som naozaj najlepšia. Čože? Do toho, strýko, si šampión. Martinka! Mame, ocko, pridaj! Strýko! Do toho! Mame, ocko, pridaj si najlepší, do toho! Hurá! On vyhral! Vyštartoval predčasne, to nie je fér! Neplatí to, pokazil štart! Hurá, ty si
Páni, tvoj otec je naozaj dobrý. Nuž áno, on je už taký. Bravo, ocko, bravo. Bravo, ocko. Podvádzali ste, inak by to nebolo možné. Videli ste to? Starý Ferdinand vyhral preteky. Ale to všetko som vyhodil. Chcel som sa tých haraburt konečne zbaviť. To nie. Bolo by nezmyslom vyhodiť ten úžasný stroj, čo strúha z mrkiev zajace. Aj štvorýchlostný jónový fén na vlasy. Interiérovú večernú turbínu či geniálnu hadicu, ktorá vie imitovať dážď ako vo filmoch. Ale hlavne sa nezaobídeme bez tejto klobásky v prášku, ktorá chutí ako ozajstná. Za všetky tieto vynálezy vďačím tebe, môj úžasný ocko. A ja som vymyslela automat na pusinky. To je naozaj geniálny vynález. Pokom to asi má? Si najlepší ocko na svete. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Jozefína Talárová, Vanda Bernátová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Vargová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.